takéto zdanlivé nejaké roboty, ktorý opravuje niečo. Vyňatý z reality pôsobil na mňa vtedy, keď som tento motív vlastne uvidel, tak ako scenografický, ako čistý scenograf, ktorý pracuje na niečom, robí si svoju kulisu, robí si svoju prácu, ale je v podstate neviditeľný odvratný od diváka. Vo scenografovia s väčšinou vidíme iba ich výsledok tej práce, tu divadelné predstavenie, a ten človek nie je nejakým spôsobom dôležitý. Je tam jeho meno alebo tak, ale nevystupuje tam ako nejaká takáto charakterová osobnosť. Maliarská modulácia jednak priestoru, jednak nejakých zase hier, ktoré si môžem Malbec dovoliť, lebo Malbec je taký veľmi široké médium, ktoré vlastne môžeme chápať fakt rôzne a od škvrny cez čiaru sa dá vyjadriť pomocou týchto vytváraných znakov úplne všetko. Takže je to také v podstate aj ilustratívnejšie v niektorých polohách, napríklad tam začiatkom bola tá krabica, hore, čo je nad dverami, tiež som si vybral vlastne to miesto náročky, aby sme tak, ako si nad dvere dávali rôzne krížiky alebo takéto nejaké znaky v dome a v domovine, akože nejaké také charaktery, ktoré nás akože strážia, alebo proste nejak ten portál ochránime alebo tak. Vlastne krabica je absolútne, bol taký začiatok vlastne toho rozmýšľania, že ten obraz sa volá Izba a je to taký poukázaný na takú jednoduchú bytovú vec, že každý potrebujeme 4 nejaké steny, v ktorom sme sa nachádzame, v ktorom niečo potrebujeme, nejaký domov a je to vlastne základná stavebná jednotka bytov pre bezdomovcov, takže to je taký protipol zvláštny. Tá prevádzka, ktorá je už takou ilustráciou, teda, ako som už povedal, také nejaké súcitenia s človekom, ktorý vlastne je zaborený do tej práce, ktorá ide zvaliť, lebo to je taká zvláštna inštalácia alebo kolážovanie toho obrazu. Je to tak je, ale vlastne tento vynechaný biely rámec, alebo niečo také, v ktorom ten obraz je, vlastne apeluje na to prázdno, ale zároveň aj plnosť a čistotu z toho plátna, že vlastne už ten obraz ako rám, ako plátno je malbou od začiatku, ak sa vlastne k nemu správa človek, že musí ísť od začiatku vlastne ide o malbu. Aspoň tak mňa to učili starí páni profesori, že nie len to, že si sa dotkneš toho šteca je malba, ale už len to, že si to napneš, musíš sa k tomu správať ako k niečomu, čo zobrazí tvoje proste predstavy a tak ďalej. A toto biele vlastne všetky tie veci sú vytrhnuté z kontextu na bielých pozadiach, že sa snažím vlastne tým ohraničením alebo tým prázdnym priestorom poukázať práve na tú vec, ktorá je zobrazená. Takže vlastne bez zbytočných rečí, ako sa vraví, len zasvietiť na to, čo je potrebné. Všetky segmenty, ktoré tu sú, aj prázdna stena, okná, všetko je vlastne, aj strop, a všetko je pôsobenie priestoru na nás. A preto som vlastne aj spravil tento modelik, aby keď návštevník príde, si mohol uvedomiť, že vlastne, ak sa mu to teda podarí aj podľa nejakého štítku, že asi kde stojím, kde som, nejakého takého pocitu človeka, že domov, že čo vlastne všetko pre človeka domov znamená, že môže to byť panelák, nejaký dom, nejaký obytný priestor, alebo nejaká internátna časť niečoho, kde vlastne býva chvíľu a podobne. Takže celkovo vlastne potrebujeme nejaký priestor okolo seba. Niečo sa obklopíme a niekde sme. Niečo zanecháme, niečo vymeníme, niečo je proste inak. A môžeme to vlastne skúsiť analyzovať, že ten obraz sa volá projekcia. Aby som vlastne pokračoval v tej svojej téme nejakého priestorového spracovania, ale aby som sa aj neopakoval, lebo zase mňa nebaví robiť vlastne veci nejak na počty, že teraz spravím 40 takých a 50 takých, alebo tak. Potrebujem vlastne, aby sa ten obraz so mnou rozprával, nejak komunikoval naspäť. A v jednu noc sa vlastne potom cez tie 4 obrazy narodil ten druhý dom, vlastne ten úplne protipol toho paneláku, toho nejakého života na sebe, od tej separácie, ktorú vlastne vnímali. Preto sú aj oddelené tie obrazy od seba, lebo
jednotliví susedia sa možno teda v týchto panelákoch nepoznajú, alebo tak, že žijeme akoby vo veľkých nejakých krabiciach, separovaní od seba. A zase ten vidiecký domček, ktorý je tiež už rozpadnutý, je zase odkazom na nejakú minulosť, v ktorej sa možno človek vzťahuje, alebo do ktorej sa vzťahuje, alebo proste je vyrastal, alebo taký nejaký dom. Myslím, že tie názvy, ktoré sú pri tých obrazoch, sú nejakým takým naškrtnutím, nejakým zapalovačom a ostatné sa odohrá ďalej v mysli človeka. Takže môže to byť domček, paneláčik, môže to byť projekcia. Ja som tak formalisticky pomenoval z hľadiska tej presvietenosti tých vecí, ale navidelo sa to takto vlastne, takého nejakého pocitu. Tak vlastne vznikol vlastne tento obraz. To je čistič, alebo cleaner, sa to teda anglicky nejak to volá, a je to kombinácia kolážej a akrylu na plátne. A tiež apelujem na to vlastne, alebo chcel som zobraziť nejakú králikáreň, že tak ako my vlastne tie paneláky pripomínajú tie králikáreň, tú separáciu, tak vlastne naša králikáreň, ktorá je pre naše zajačky haciendov, o ktorú sa tatino stará neskutočným spôsobom, je vlastne tiež jedným nejakým obytným priestorom, v ktorom zajaci vyrastajú a tak ďalej. Ale v podstate slúžia na chov, takže tieto paradoxy tam fungujú, preto to vlastne možno z toho čistí, alebo vyhadzuje také nepotrebnosti. Takže tak. Tento sa volá stereotyp. To je vlastne ďalšia vec, ktorú som zažil na priváte v Prahe, kde som mali spolubývajúceho, ktorý každý večer prišiel do istého priestoru a prepínal televízor. Sadol si a 3 hodiny iba prepínal televízor po práci a hovoril si, nič tam nie je. Ale neskutočné bolo, že vlastne ja som ten obraz namaloval, zavesil do izby a potom, jak som z izby vychádzal, tak som mal presne ten istý obraz pred sebou opäť. Tak som si ho musel zvesiť, že 2 stereotypy fakt nezvládam. V tom úplne takom tmavom. A nejde bola teda... mohli by sme to interpretovať rôznymi spôsobmi, fakt nechcem sa do toho tak nejak dostať, lebo nechcem také nejaké zákulisné, alebo nejaký taký počkrt to spraviť tým obrázkom, že ako to vzniklo, že to vlastne fakt v podstate vychádza z môjho života, lebo nechcem, ani sa nesnažím riešiť alebo nejaké témy, ktoré by zmenili svet, alebo ja neviem, zobrazovať vojnu, ktorá v podstate mi prípada ako kacírstvo, byť slávny z hľadiska toho, že teda máte namalovali ste katastrofou, povedia vám, že to je super obraz, no ja som tým chcel vyjadriť, ako je to teda zle. A teda niekde na piedestále je ten obraz, ktorý vlastne zobrazuje totálnu apokalypsu a kolaps vlastne človeka a niekto, to je tiež súvisejúce vlastne s tým nejakým vnímaním a tak, z hľadiska nejakých jednotiek, že stále sa točíme okolo nejakej krabice, okolo nejakého priestoru a toto vznikla z tohto vlastne taká hra, že čo je von a dnu, alebo ako vlastne nás spôsobí taký výrez. Lebo odtiaľ, keď by sme to nejak vnímali, tak vlastne ten obraz v tom výreze je taký hluchý, nie je nasvietený, ale v podstate je trojdimenzionálny. Ale druhá krabica je zase prázdna, tam by som chcel projekciu takú notebookovú, že ešte bude tam prebiehať také video, v ktorom odhraňam záclonu z okna. Takže vlastne okno je tmavé, namalované na tomto plátne. Ale do krabice, do tmavej krabice, keď sa pozrieme cez kukátko, ako nejaký taký vlastne, že čo tam asi teda môže byť, je odhalovanie a púšťanie svetla do izby, že vlastne takého nejakého životodárneho elementu. Tento obraz vznikol úplne jednoduchým spôsobom. Toto je vlastne... Každý má svoj príbeh, čo si to... Áno, a občas, a krúti sa to vždy okolo nejakého hnemu, že niečo, čo zhliadnem, proste, či už je to priestor, ktorý je, ako nie je pre mňa intimný, alebo teda nie je domácim priestorom, teda na ulici, alebo nejaký cudzí dom, alebo podobne. A toto je náš prívaz, z ktorého vlastne pochádza aj tento obrázok. Už my tam nebývame, ale vlastne predstavte si, že tu pokračuje táto drevená stena a tam vlastne začínajú tie dvere. A tu niekde vlastne bola chodbička na balkón, taký vonkajší. A jeden večer sa stalo, že to je priateľka nejak pri tom klavíri a tá silueta čierna pri tom okne je chalan, čo s nami býval, s ktorým sme si tak rozumeli. A on doniesol piano a vlastne takým zeleným zvláštnym spôsobom
na ňom hral, že vlastne elektrické piano, ktoré nevydáva zvuk a počuť iba cez počítač. Takže on vlastne tak zaveral do tej svojej izby, do tej svojej malej 2x3 metre izbičky, ktorá bola ešte skosená, lebo to vlastne podkrodná izbička, kde si takto po večeru vždy hral, že potreboval vlastne sa dostať do nejakého iného sveta. Dvor asi u každého človeka nevypadá takto, neupratane rozhádzané, alebo proste jednotka, v ktorej existuje, je úplne rozbitá a s tým panáčikom tam. Je to taký síce filakovský motív, s ktorým človek jednak sám mi to páčilo ako maliarský moment, že vyzerá to zaujímavé ten bordel, ale jednak keď si človek uvedomí, že v čom tí ľudia žijú, tak ako až tak zaujímavé a teda fantastické alebo fascinujúce to nie je. To je tá kutica, ktorá je vedľa Andrej, to je za modrou bránkou, to je vlastne tiež taký nejaký malý priestorček pre upratovačky už na Žilinskej stanici, kde oni akože oddychujú, alebo si vešajú prádlo. Neviem, či tam ako reálne žijú nejakí ľudia, možno to pre požičateľov bezdomovcov, neviem. Videl som tam nejakých tak ľudí proste v pracovnom oblečení a mali tam všetky takéto potrebné veci, že mali tam gauči si sadnú, nejakú postredie si vystrú nohy, nejakú konvicu, nejaké káble naťahané, niečo vypráte, takže predpokladám, že taká nejaká základná jednotka, alternatívna, to fungovalo pre nich a mňa to zaujímalo tak vlastne, že je vlastne kolážov. Navezuje na ten malý obraz, ktorý je vo veľkej miestnosti, ktorý sa volá Pekné bývanie a ten je za modrou stranou. Je to koláž tiež z reálneho zážitku nejakých rozvrátených striech, ktoré v podstate sú na tých starých budovách, okolo ktorých som chodil. A plus teda, mne to aspoň príde ako nejaká vízia nejakého nového bývania, v ktorom tie dve paničky sa na novom gauči rozprávajú o nejakom novom baráku, ktorý nahrádza vlastne to staré obydlie, ale zároveň sa stáva takou nejakou maketou modlou, pred ktorou vlastne uprednostnili, alebo ktorú uprednostnili pred tými ostatnými vecami. Takže to sú také zvláštne paradoxy, ktoré automaticky vyplývajú. Nie každý krok na mojom obraze je plánovaný. Skôr som povedal, že mám nejaký náčrt, nejakú analýzu, niečo, o čo sa viem oprieť, niečo, čo ma zaujme. A potom v rámci toho, jak to začne malovať, tak sa to pretvára. Potom sú z toho vlastne pre mňa nejaké ďalšie významy. Takže na ňom. A čo mu to pripomína, alebo proste tak. Preto som rád, že je to vlastne také celkom voľné, lebo nevedel by som robiť obraz, ktorý si presne úplne do detailu vymyslím, že všetky tie symboly, charakterové vlastnosti alebo nejaké hociaké atribúty niečo majú spĺňať, ale skôr, že tá tvorivá činnosť sa odohrá v hlave toho diváka. Tam je tá aktivizácia toho rozumu, toho, že vlastne potrebuje s tým nejak zápasiť. Ako to zaujíme. Ak nie, aj to je jedna forma vlastne, a nezaujím je forma odpovedí. Takže vlastne, ako to zaujíme, tak ho začne nad tým uvažovať. A keď nie, tak ideme ďalej. Potrebuje nejaké iné rozhodnutie. Keď tejto poslednej miestnosti, tak som sa snažil vlastne zosúľadiť tiež aj v rámci tohto priestoru, aj v rámci toho, ako vlastne komunikujeme s ďalšími obrazmi, ďalšie možnosti nejakého obytného priestoru, ale v podstate už asi s nejakým najväčším nasadením tej mojej imaginácie, alebo takže ako by sme to mohli ďalej posúvať malierské reči. Takže toto je konkrétny motív, ktorý tiež vznikol vlastne premalovaním nejakého obrazu pred tým, ktorý bol. A tiež to vrám v podstate nejaká náhoda, lebo ja som taký recyklátor. Ja keď nemám na čo malovať a potrebujem malovať, tak sa pozriem do starého archívu svojho a poviem si, že tak toto je fakt zlé, čo som namaloval pred 3 rokmi, tak sa vyťahnem a zrazu sa tam niečo udeje. Ale zase plátno sa snažím s ním tiež rozprávať tak, že čo mi ponúkne, že čo z neho môžem dostať von. A vycitoval som sa v lete a takýto domček, tento Bakterház, alebo jak to nazvať, máme pod stanicou v smere Šiadorská Bukovníka, ktorý teda volali, slúžil na tých výrybkárov a tak ďalej, výrybkárských okienok pri príchode vlaku. A potom ten obraz, ktorý bol, to vlastne bolo zobrazenie mojej rodiny v našej detskej izbe. Takže vlastne tu sedela mama a otec za stolom s bratom,
nejaký počítač, okno, taká proste bežná nejaká figurálna kompozícia, ktorú som robil ešte v 3. ročníku v rámci nejakého školenia. A pripadalo mi to celkom zaujímavé prekryť vlastne cudzým priestorom ten svoj vlastný a zároveň ho akoby obkolesiť nejakým takýmto výňatkom, aby ho nestal von, takže takto nejak vznikol tento obraz, ktorý tiež mám rád, ale v podstate neviem prečo. Pôsobí na mňa zaujímavé vizuálne, ako je ako pre mňa zaujímavý, ako vizuálny objekt, ale jednak možno aj tým, že jak sa to tie dva svety spojili, toho cudzieho a vlastne verejného a súkromného, jak to vlastne nejak zahralo. A čo sa týka toho, už tak to škaredo poviem, lebo mi vysyká hrdlo, že tiež je to vlastne taká maliarská modulácia, čo všetko sa dá farbou zobraziť tak, aby sme z toho mali nejaký pocit, že ako že nám rozpadá nejaký svet, alebo tak možno vnútorný, možno nejaký aj konkrétny. Tam je zobrazený môj starý otec, nejak sedí na priedomku svojej takej chatrčky, kde vlastne, a ja mám hrozne na ňu takú viazanosť, že vlastne snažím sa vždy s ním komunikovať o nejakých takých témach, alebo tak, no. To pre mňa vtedy znamenalo také maliarské vyrovnanie sa s tým otcom. Preto to spomínam, preto to odhalujem možno teraz, aby som vlastne zase počiarkol tú vec, že preto sú tie obrazy nie sú rovnaké, nie sú rovnako robené, lebo každý pre mňa niečo znamená. A neviem namalovať niečo, čo proste ma nezaujíma, alebo nevychádza zo mňa. Takže asi tak. Skúšal som malovať katastrofy, ale nie z hľadiska toho, čo sme sa bavili predtým, ale tak, že ako by som sa do toho vedel vžiť krezebne, alebo tak. A zistil som, že to neviem, že proste ja neviem vyjadriť súcit taký, ako by si tí ľudia zaslúžili, len tým, že ich proste nejak zobrazím alebo nejak posuniem, že toto nie je tá cesta, ktorá pre mňa vlastne niečo, alebo nie niečo povie, ale skôr ma teda zaujímavé nejaké banality, ako náš rozpadnutý skleník, v ktorom potom, jak sa prestal používať, sme do neho nahádzali rôzne veci, potom vietor samostatne perforoval, takže vznikol z toho takýto monument, ktorý vlastne, a zhoda náhod je, že domaloval som ho v tú noc, keď zomrel pán Fila. A vlastne som mu bol akoby tak sám od seba, pre seba a pre ňo, ale zo svojho nejakého, takže pomenoval ako poctu pre Rudolfa Filu, lebo aj ako memento, lebo on ako zakladateľ tej tašistickej malby na Slovensku a to informelo, tak vlastne tak som k tomu pristupoval aj, že ako vlastne ten bordel zobraziť ako nejakú motu, ktorá vylieza von, valí sa z toho nejakého prázdneho priestoru a potom sa človek dočíta, že vlastne v ten večer niekto takýto významný zomrie, ktorý pracoval s rovnakými nejakými takýmito metodami, tak je to celkom taký zvláštna zhoda okolností. To bola som pre mňa. No. A posledný obraz sa volá Zabudnutá izba a to je v podstate tiež jedna vec, ktorá tak automaticky vznikla a v rámci nejakého takého sledovania takého domčeka v dedine, kde teda, ktorý už bol teda polorozpadnutý, ľudia v ňom už nežili, ale nejaká taká história, ktorá sa rozpadla, ktorú si tí naši dedinčania zničili, tí chatrčia, ktorí žijú, sú naozaj také proste aj ich dočinením tak vyzerajú, ako vyzerajú, nie len tým, že je to staré. A čo sa týka nejakej tej citovej väzby, tak je tam svetlo, ktoré v nejakej tmavej, prázdnej miestnosti vždy zohreje nejakú takú intimnú, proste intimný moment, či je tu nejaký spánok, alebo proste je tam dvojpostel, takže nejaký vzťah človeka k človeku som tam chcel zobraziť, ktorý je osvetlený, že ten život tam prebiehal. Ale hovorím, tie obrazy, teraz ja sa s nimi rozprávam momentálne, táto interpretácia nie je pripravovaná, je to o tom, čo mi to pre mňa vlastne znamená, keď sa dokončil ten obraz, lebo každý fakt vznikal v priebehu a neboli to plánované kroky, ktoré tam, že teraz takto chcem vyjadriť, lebo mal som aj také obdobie, ale to vždy skončilo potom takto, že som to znegoval a potreboval na to dať novú vrstvu, aby to malo nejaký